To, že sme povedali, že rozostávame Slovensko, nebol len náš nejaký marketingový slogan. Naozaj sa to deje na všetkých úrovniach. Toto je príklad, by som povedal, menšieho projektu pre Národnú diaľničnú spoločnosť, lebo sa tu nebavíme v stovkách miliónov, ale len v desiatkách. Je to projekt, na ktorom od začiatku nám veľmi záležalo. Je to síce malé napojenie, a verím tomu, že čoskoro za ním bude nasledovať po odbočke Rohožník aj odbočka Studienka, ale asi všetci viete, ktorí tadeto jazdíte, že cez Malacký popred nemocnicu prechádzajú naozaj stovky kamionov do fabriky v Rohožníku. Preto aj ten názov. Verím tomu, že táto križovatka za vysúťaženú sumu niečo pod 17 miliónov eur bude naozaj mať okamžitý dopad na to, že cez Malacký prestanú jazdiť kamiony. Chcem poďakovať aj Európskej komisii, že sme teda našli spoločnú reč a financovanie tohoto projektu. Myslím si, že toto je príkladný projekt pre naplnenie aj cieľov, ktoré nám Európska únia často dáva.